Na rýchlostnej ceste R1 havarovala včera večer opitá vodička. 40-ročná žena vrazila do nákladného auta. Michaela cestovala z Viedne a v podguráženom stave zrejme prešla zhruba 200 kilometrov. Bráni sa však tým, že pila až po nehode, keď čakala na policajtov. Ja som pri zmysloch, mne sa nič nestalo. Našťastie som zdravá a úplne som happy, že som zdravá. A je mi to úplne jedno, čo sa stalo. Toto sú dojmy vodičky krátko po nehode. Matka 3 detí sa sťahovala z Rakúska do dediny v okrese Brezno. Nabalila som si auto v byte a potom som šla normálne po ceste. Vodička chcela toto auto predbehnúť, čo však nezvládla a zozadu do neho vrazila. Potom ešte niekoľko metrov pokračovala ďalej a zastavili ju až z vodidla. Zozadu som cítil náraz, vyhodilo ma z vodidla a obratilo ma celkom na cestu. A už keď som stála, už som myslela, že po všetkom som OK a potom ešte Michaela tvrdí, že po zrážke sa zo zdemolovaného auta snažila rýchlo dostať, potrebovala ísť totiž na toaletu. Som otvorila okno, vyšla som vonka, išla som na vecko. Cez okno, ja som flexibil. Dýchová skúška ukázala, že žena je pod vplyvom alkoholu, nám však tvrdila, že si vypila až po nehode. Tam som cikala, ešte som naspäť išla domov do auta a potom som si dala. Vodička sa podrobila dýchovej skúške na alkohol s výsledkom 1,71 promile alkoholu. Policajti boli pri žene zhruba do 15 minút. Otázne je, či by sa za tak malú chvíľu stihla opiť. Tvrdí, že si dala z vína, ktoré mala v aute. Ja neviem koľko, polovičku alebo čo? Z tej malej, tej pikolo. Ja neviem, kde je, ja ju hľadám práve, ešte by som si dala. Michaela si teraz za volant zrejme tak skoro nesadne. Policajti jej zadržali vodický preukaz. Sama však nechápe, ako mohla naraziť. Vinu hneď zvalila na vodiča nákladného auta. Stál tak viacej v strede, ale to sa mi nestáva, aby som ja šla stredom cesty. Diana Pavlisová, televízia Joj.